Ak sa deti zapájajú do nejakého plánovania cez participačné procesy, tak to môže prispieť komunite. Tá komunita sa stane inkluzívnejšia, ja to poviem zrozumiteľnejšie a ľudskejšie. Tá komunita je viacej otvorená, vnímavejšia a citlivejšia vo vzťahu k rôznym ľuďom a skupinám, čo v nej žijú. Ak plánujeme s deťmi a pre deti, tak plánujeme zároveň aj pre ich rodičov, plánujeme pre seniorov alebo pre seniorky, pre rôzne cieľové skupiny a ak sú deti veľmi zraniteľné a citlivé, tak kladenie otázok práve takýmto skupinám nám uľahčí pamätať a dáva nám možnosť pamätať na to, čo by potrebovali aj iné citlivé skupiny. Čiže či už to bude o tom, čo v tom meste, čo v tej obci nájdem, ako sú pre mňa pripravené nejaké služby, ako sa organizuje vzdelávanie pre nás ako pre deti, pre mladých ľudí, to je jedna vec. Ale ak sa deti niekedy, kedykoľvek zúčastnili takéhoto plánovania, tak znamená, že pochopili a porozumeli, že oni, človečikovia alebo väčšie ľudia, sú dôležití. Hej. Pre tých ostatných členov komunity a mení ich to aj v budúcnosti ako dospelí.